A už si nájde voľného hráča. Ale do pohybu, do pohybu, poďme do prehy. Posúvam si hráča, není sa jeho, poďme. Poďme do toho. Táňa. Aňo, že vyzývaný, to je ono. Jedna šutová. Pomocná prihrávka, musí mi deriť. Táňa, neobúvať. Denis, Dáro, Denis. Adam, ešte Adam, neprejde Adam. Matúš! Daj to Denisovi, neboj sa! Kraj hľadaj! Nechajte sa aj tam kľúčku z lopku! Daj no kraj hľadaj! Ty to hoď, ňo aby ti mohla nahrať! Nahraj mu to! Ani! Krokom nemôže ísť naspäť! Daj to! Hej! Dopredu, vy behnete, to vzadu nie! Korby! Založí Dara! Poďte hore, poďte hore! Tak masky nazaj! Rozehraj to, poď! Nájdete si hráčov, Maroš, tam má Lukáš hráča, posúďte sa, Lukáš, čo si nevíš? Choď, choď, choď! Táňa, chápe, Táňa! Komu nahráš, komu nahráš? To je ono. Tomáš, nemôžeš hejtať, aby to chytil hneď. Choď, Veronika, choď, choď, choď! Choď, Veronika! Martin, ale tam si musíš ty zapíšať, aby si to zobral! Ty si ho kuriároch. Doktora. Myslel si, čo? To je dobré namyslená. Sadla si aj nič nehovorí. Poď medzi, pozri sa, stoper vykopuje. Choď bližšie k 16. Choď! Ktorý je tvoj? Teraz, Denis. Poď na tú súboj, súboj! Ktorý je tvoj? Erik, pre bránku. Ja by som ťa fakt nespoznala. Poď, Erik, poď! Dobre, Mišo, dobre, dobre. Ne, prísne. Denis. Tak, tak, tak. Trošku ďalej od bránky dávaj centrum. To je druhý točí, ne? Kristian, pokúsime sa nakončiť na bránku. Predtým, jak centruješ, tak daj hore hlavu.
zase, poď! Ale Denis si prvotku, Denis si prvotku. Poderík, Poderík, neboj sa. Veronika, teraz ty, Veronika. Poderík. Tomáš, sám. Sám, Amerika náš. Adam, nemôž, Adam. Bojo, no. Dobre, dobre, obidvaja. Dobre, Rado. Adam, pozor na ten orkom, Adam. Tam ešte, ostaň tam ešte. Poď, zatrátim si ju. A makaj, makaj, poď, poď, poď. Neboj sa, Rado, neboj sa. Ešte súboj. Nasekni si ju. Výborne, Poderík. Tomáš, vynikajú tu Tomáš. Podaj mu ruku, podaj mu ruku. Podaj mu ruku. To je ono. To je ďaleko na strelu, Maro. Táto divinka, jaká malička. Erik. Tak si to náraď. Poď sa do strany. Kto do súboja, kto do strely? Kto do strely? Poď ešte, poď! Poď, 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 poď! Poď, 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 poď! Poď, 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 poď! Poď, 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 poď! Poď, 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 poď! Poď, poď, poď! To je raz neuvidela. Alebo som si nič poznala. Maroš! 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 Poď, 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 poď! Poď, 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 poď! Thank you.